Vitajte, je tu ďalšie pokračovanie súťažnej relácie Duel. V predchádzajúcom kole sme nemali vydarený záver. Ani jednému zo súťažiacich sa nepodaril ten finish, nenahral plusové hodnoty. To znamená, že dnes privítame dvoch nových hráčov. Držte im palce, štartujeme prvé kolo. Od začiatku držím palce, aby ste chytili dobré tempo. Ak to bude dobré tempo a všetky 10 správnych odpovedí v prvom kole, tak 100 eur a bankovka je bonusom prvého súťažného kola. Za každú správnu odpoveď je 30 eur. Držím palce najprv. Súťažiacej číslo 1. Vierka, vaše prvé kolo. Ktoré číslo sa rímskymi číslami zapisuje XV? 15. Áno. Láska kvitne v každom veku. Áno. Jednoročné okrasné rastliny sa volajú L? Letničky. Letničky. Patrí hliník medzi ušľachtilé kovy? Áno. Nie. Paladium, striebro, platina, zlato sú ušľachtilé kovy, takže nie. Synonymom slova vzduchotesný je slovo H? Hermetický. Áno. Ako sa po anglicky povie ruka? Hand. Hand, napríklad, áno. Doplňte ľudovú múdrosť, viac hlav, viac rozumu. Do repertoáru Petra Naďa patrí pieseň Poďme sa... Neviem. Poďme sa zachrániť. Zachrániť. Aký význam má prvá časť zložených slov zoo alebo zo? Niečo spoločné so zvieratami, so živočíchmi. Áno, so živočíchmi, presne tak. Vstupná hala niektorých verejných budov sa nazýva V... Vestibul. Vestibul je správna odpoveď, áno. 240 eur na konte Vierky. Pekné prvé kolo, má ho za sebou. 8 správnych odpovedí. Hrobo rovnako pripravený na jeho 10 otázok prvého súťažného kola. Už aj my sme pripravení, tak môžeme ísť na to. Ktoré slovo je synonymom slova nárečie? Nárečie, inak? Synonymum? Dialekt. Jedným z najvplyvnejších tvorcov módy bol Christian Dior. Ako sa prvým menom volal slovenský maliar Benka? Marian. Ako? Martin. Martin Benka. Ktoré slovo pomenúva vzduchoprázdny priestor? Vzduchoprázdny priestor, jedným slovom? Vákuum, áno. Z akého mesa je čínske jedlo Kung Pao? Z kuracieho. Áno. Súčasťou smartfónu je dotykový... Display. Áno. Synonymom slova kvázi je slovo a... Alias. Ako tak. Ďalej. Akoby. Pavučinovec modrý je huba alebo hmyz? Huba. Áno. Choroboplodná baktéria sa nazýva B... Baktéria. Bacil. Bacil. Neviem, či to bacila uznajú. Uznali, prižmúrili polku jedného oka. Fajn. Tak máme za sebou aj prvé kolo súťažiaceho číslo 2. Hrobo 180 eur na vašom konte. Predstavíme si vás. Vierka prišla odkiaľ? Z Piešťan. Čo robíte? Som v dôchodku. A čo ste robili? Čomu ste sa venovali? A pracovala som nejaký čas aj v zahraničnom obchode. V zahraničí som robila a potom na obchodnom oddelení v kúpeloch. Vo voľnom čase najradšej čo? Mám rada knihy, detektívky hlavne. Pozerám rada filmy, Marvelovky mám rada. Mm-hmm. A bicyklovanie. Dobre, Vierka, súťažiaca číslo 1. Robo, súťažiaci číslo 2, prišiel od Z Banskej Bystrice. Čo robíte? Robím v jednej geologickej firme. Čomu sa venujete ale konkrétne? Nie som v kancelárii, ale terénne práce rôzne, merania, odber vzoriek a tak. Mm-hmm. A venujeme sa hlavne starým záťažám environmentálnym. Tých je dosť na Slovensku. Tých je veľa na Slovensku. Určite. Vo voľnom čase najradšej čo robíte? Hlavne turistika. Teraz v zime beh na lyžiach. A tiež film, hudba, knihy. V tomto poradí asi. Uh-huh. Chodívate často na skalku? Často. Behať často. Na lyžiach? Uh-huh. Často. Čiže najobľúbenejšie miesto u vás. Keď je sneh, to teraz je. Jasné. Uh-huh. Dobre, robot súťažiaci číslo 2. Ideme hrať druhé kolo. A v tomto druhom kole budete počuť celkovo 20 otázok. Naši hráči si vyberajú z 10 tém. Pri každej téme sú 2 otázky. Vyberáte si témy sami pre seba a odpovedať môžete aj vtedy, ak sa super pomýli alebo neodpovie na svoju otázku. 20, 40, 60, 80 a 100 eur dávate na tieto témy.
koľko, pojmy z chémie, lyžovanie, hudobné nástroje, Soňa Valentová, priestory, národy a národnosti, počítačové hry, tretí, tretí a tretie a evidenčné čísla vozidiel. Vierka začne témou. Priestory za 40. Priestory. Ktoré slovo na písmeno T pochádzajúce z latinčiny pomenúva priestor budovy vymedzený nosnými múrmi alebo radmi pilierov? Môže to byť aj krídlo rozľahlej budovy. Je to T? Trakt. Trakt. Je správna odpoveď, áno, výborne. 280, 180. Robo si vyberá svoju prvú tému v druhom kole. Lyžovanie za 100. Lyžovanie. Ako sa volá séria pretekov v behu na lyžiach mužov a žien, inšpirovaná cyklistikou Tour de France? 17. ročník sa uskutočnil od 31. decembra 2022 do 8. januára 2023. Tour de Ski. Vy ako fanúšik lyžovania, respektíve behu na lyžiach, pre vás to bola naozaj malina táto otázka. Tour de Ski. V prvej desiatke Norov, prvé desiatke mužov, teda 7 Norov. To je ako medzinárodné majstrovstvá Norska sú to teraz. 280, 280. Vierka? Priestory za 60. Priestory, opäť. Ktoré slovo pomenúva ohraničený priestor, umožňujúci voľný pohyb hospodárskych zvierat? Výbeh. Výbeh je správna odpoveď, výborné. 340, 280 a opäť na ťahu. Robo a jeho výber. Ešte raz lyžovanie za 100. Vyskúšate ešte raz lyžovanie? A opäť bežecké lyžovanie. Preteky Tour de Ski 2022-2023 sa uskutočnili v lyžiarskych strediskách Val Mustaer, Oberstdorf a Val di F. Val di Fiem. Val di Fiem. Vieme, sa to píše, áno. Je to správna odpoveď. Talianske lyžiarske stredisko. Je to tak. 380, 340. Vierka? Hudobné nástroje za 40. Hudobné nástroje. Hrou na ktorý hudobný nástroj sa preslávil izraelsko-americký hudobník, dirigent a pedagóg Yitzhak Perlman? Husle. Husle. Je správna odpoveď, áno. Je považovaný za najvýznamnejšieho žijúceho huslistu. Získal aj niekoľko cien Grammy. 380, 380. Vyrovnaný stav, pokračuje Robo. Výberom témy. Evidenčné čísla vozidiel. Za? Za 60. Ako sa od roku 2023 okrem fontu písma vizuálne odlišujú evidenčné čísla vozidiel od tých predošlých? Farebne. Farebne nie je správna odpoveď. Vierka, budete odpovedať? Nie. Nie je tam skratka okresu. To je to najdôležitejšie, čo sa teraz riešilo a na čo sa najviac aj undralo. 320, 380. Vierka, téma? Hudobné nástroje za 60. Súčasťou ktorého bicieho nástroja sú napätá blana, ladiaci merač, ladiace skrutky a ladiaci pedál? Timpán. Timpán. Alebo timpány, áno, to je správna odpoveď. Používa sa na navodenie búrlivých atmosfér. No, alebo k umocňovaniu rytmických miest. 440, 320. Národy a národnosti, 60. Etnikum obývajúce pohorie Himaláje, konkrétne jeho najvyššiu časť pri hraniciach s Tibetom, sa nazýva š? Etnikum. Ako sa nazýva to etnikum? Šerpovia. Ako? Šerpovia. Šerpovia je správna odpoveď, áno. Na hlas, na hlas. Ich meno v tibetštine znie, že šerpa a znamená človek z východu. Pretože tento pôvodne tibetský kmeň pochádza z východného Tibetu. 380, 440. Vierka? Koľko?
za 40. Koľko manželiek mal Henrich VIII? 8. 8. Nie, 7. 7. To je posledné, čo ste povedali. Nie je to správna odpoveď, Robo? 6. 6. Ešte o jednu menej ako 7. 6, no. 3 Katky, 2 Anky a 1 Janku. 400, 380. Robo? Evidenčné číslo vozidiel za 60. Časť evidenčného čísla vozidla so zeleným lemovaním ktorého štátu Európskej únie vidíme na obrázku? Írska. Írsko. Nie je správna odpoveď. Vierka, budete odpovedať? Nie, nie, ďakujem. Slovinska. Evidenčné číslo, alebo časť evidenčného čísla vozidiel v Slovinsku. 320, 400. Vierka? Národy a národnosti za 60. Najväčšia etnická skupina v Juhoafrickej republike sa volá z... Zuluovia. Zuluovia, alebo Zulu je správna odpoveď, áno. 22% obyvateľstva Juhoafrickej republiky. 460, pardon, 23%. Ďakujem. 460, 320. Robo? Pojmiskajem je za 40. Číri roztok pozostávajúci z 346 gramov vínanu sodno-draselného a 120 gramov hydroxidu sodného v jednom litri destilovanej vody sa volá F roztok 2. Neviem. Je to Vierka? Fyziologický roztok. Nie, Fehlingov. Fehlingov roztok 2 má takéto zloženie. 346 gramov vínanu sodno draselného a 120 gramov hydroxidu sodného v jednom litri destilovanej vody. 280, 420. Tretie za 40. Áno, tretie. Ako sa volá tretí najväčší štát Spojených štátov amerických podľa rozlohy? Texas. Texas je druhý. Robo? Neviem. Kalifornia. Aliaška, Texas, Kalifornia. 280, 380. Tak, teda podľa rozlohy. Najväčšie. Robo? Koľko za 40? Koľko členov má Bezpečnostná rada Slovenskej republiky? 6. 6 nie je správna odpoveď, Vierka. Neviem. Ale áno, spočítame ich na prstoch dvoch rúk. Je ich 9. 9. 9 členov Bezpečnostná rada Slovenskej republiky. 240, 380. Vierka. Soňa Valentová za 20. Soňa Valentová. Filmovým debutom herečky Soni Valentovej bol film českého režiséra Otakara Vávru Kladivo na, doplňte, z roku 1969, v ktorom stvárnila obeť inkvizície Zuzanu. Film nepriamo odkazoval na politické procesy 50. rokov 20. storočia. Kladivo na... Čarodejnice. Výborne, áno. Na tú dobu skvelý film, ale temné, depresívne dielo. 400, 240. Tak ako celé 50. roky u nás. Robo? Pojmiské by je za 40. Tolensovo skúmadlo, alebo Tolensovo činidlo, je roztok dusičnanu strieborného, roztoku hydroxidu sodného a roztoku hydroxidu A, končí sa na O. Amónneho. Amónneho. Je správna odpoveď, výborne, áno. Možno použiť na rozlíšenie ketónu od aldehydu, Tolensovo činidlo, ako tu čítam, ako tu mám uvedené, pomenované po nemeckom chemikovi Bernardovi Tolensovi. 280, 400 a Vierka pokračuje. Je na ťahu, vyberá si tému. Tretie za 20. Ako sa volá tretie najväčšie mesto Francúzska podľa počtu obyvateľov? Aj ho tu vidíte na fotografii pred sebou. Arl. Nie je to správna odpoveď, Robo?
Bordeaux. Ani Bordeaux. Bordeaux nie je ani v prvej peťke. Lyon. Lyon. Paríž, Marseille, Lyon. Tretie najväčšie mesto Francúzska. Robo. Ktorá z týchto dvoch tém bude vaša? Soňa Valentová za 40. Soňa Valentová. V ktorej filmovej rozprávke si herečka Soňa Valentová zahrala postavu zlej macochy? Perimbabe. Perimbaba. Je to tak, správna odpoveď. Áno, so Soničkou Valentovou sme sa rozlúčili v decembri 2022. Zomrela vo veku 76 rokov. Vierka, posledná téma pre vás. Počítačové hry. Koľkokrát ste hrali nejakú počítačovú hru? To úplne také tie najtriviálnejšie, ale za 20 eur. Za 20 eur, OK. Počítačová hra, ktorá sa odohráva v otvorenom svete skladajúcom sa z kociek, sa nazýva M. Neviem. Počkám pre istotu. Či nepríde, neprišlo. Robo, ani vy nebudete odpovedať. Minecraft. Minecraft, jedna z najobľúbenejších hier, a nie len v týchto dní, alebo predchádzajúceho roka, ale aj tých predchádzajúcich rokov. 300, 360. No a Robo, pre vás počítačové hry na záver za? Tiež za 20. Tiež za 20 eur. Otázka znie takto. Guybrush, Threepwood, Lichak a Elaine Marley sú hlavnými hrdinami počítačovej hry Monkey... Monkey Business. Monkey Business. Hudobná skupina, ale nie je to správna odpoveď. Vierka, nebudete odpovedať. Neviem. Monkey Island. Monkey Island, Piráti Monkey Island. Päťdielná séria počítačových hier. Posledná vyšla v roku 2009. Takto ste hrali. Vierka, po dvoch kolách 200, 360 eur a Robo po dvoch kolách 280 eur. Je to fajn? Super, len si to udržať a ešte tam pridať nejaké tie stovky eur navyše. Ale všetko sa to bude diať až v treťom kole. Záverečná časť, 10 tém, 10 otázok. Vyberáte si témy jeden pre druhého, vkladať môžete od 20 po 350 eur. Prečítajme si spoločne, aké témy sme si tento raz pre vás pripravili. Pes, zariadenia, indiáni, v slove je X, lieky a liečivá, ženy na M, hlavy štátov, slovenské obce, čím sa preslávili a desiata téma z teórie literatúry. Vierka, vyberajte. Slovenské obce. Za 100. V ktorom okrese je obec Sebechleby? Je známa pamiatkovou rezerváciou ľudovej architektúry v časti Stará hora. Krupina. Krupina. Je správna odpoveď, áno. To je tam, blízko vás. Teda vo vašom kraji. V Banskobystrickom kraji. 380, 360. Robo, vyberajte. Prvá téma pre Vierku. V treťom kole. Lieky a liečivá. Za 60. Na zníženie čoho slúži liečivo, ktorého súčasťou sú statíny? Tlaku. Nie je to správna odpoveď, Robo by vedel. Cholesterolu. Na zníženie cholesterolu sa používajú liečiva, ktorého súčasťou sú statíny. 380, 300. Z teórie literatúry. Za 40. Čo sa v poézii pomenúva prívlastkami združený, striedavý, obkročný, prerývaný, postupný? Rím. Rím. Je správna odpoveď, áno. Ktorý z týchto druhov máte najradšej? Všetky. Všetky. 420, 300. Robo, vyberajte. Vierka čaká. Zariadenia. Za 60. Ako sa nazýva zariadenie produkujúce a injektujúce horúcu plazmu do vnútorného priestoru? Neviem. Ťažká otázka. Plazmotrón. Počuli ste? Plazmotrón. 240, 420. Plazmatrón, tak.
Vierka, vyberajte. Tretia téma pre Roba. Ešte trikrát budete obaja odpovedať. Indiáni. Za 100. Kam odchádzajú indiáni po smrti? Do večných lovišť. Do večných lovísk. Je to tak, správna odpoveď. 520, 240. Robo, vyberajte. Tretia téma pre Vierku. V treťom kole. Ženy na M. Za 200. Nevesta M. Je mladučka, hovorí sa jej. Mladucha. Mladucha, áno. Väčšinou teda je mladučka. Nevesta mladucha. 40, 520. Vierka, predposledná téma pre Roba. Hlavy štátov. Hlavy štátov. Za 80. Všeobecne. Hlavou štátu Andora je francúzsky prezident a urgelský... Čo? Král. Urgelský biskup. Biskup. Áno, urgelský biskup z diecézy v Katalánsku a v Andore. 440, 40. Robo, predposledná téma pre Vierku. Pes. Pes? Zariskujete alebo nie? Za 300. Za 300. Akú farbu má argentínska doga? Väčšinou. Akú farbu má argentínska doga? Argentínska doga škvrnita. Aká? Bielo-čierna škvrnita. Bielo-čierna. Nie je správna odpoveď. Najčastejšie je takáto. Áno. Argentínska doga je biela. Biela. Posledný váš výber, Vierka. Minus 260, 440. Čím sa preslávili? Čím sa preslávili? Za koľko? Za 100. Za stovku. Čím sa preslávil Emanuel Ungaro? Vierka by vedela? Ungaro. Nie. Emanuel, módny návrhár. Francúzsky módny návrhár, ale talianského pôvodu. Založil francúzsky módny rovnomenný francúzsky módny dom v 60. rokoch. No a na záver, Vierka, téma v slove X za 350. Za 350. Ktoré slovo je synonymom slova približný? Aproximatívny, aproximatívny. Takto hráte. Po troch kolách, Vierka minus 610 eur, 14-12 a Robo rovnako 14-12, ale plus 340 eur. Vierka, ďakujeme veľmi pekne za účasť v hre. Spomínka na nás, 500 otázok a odpovedí z predchádzajúcich duelov. Ďakujem. Všetko dobré. No a s Robom ideme k bankomatu. Posledná časť pre súťažiaceho, ktorý tu stojí už po mojej pravici, je veľmi príjemná. Ako sa vám hralo, Robo? Trošku stres, ale postupne to opadávalo. Áno, a nakoniec to vyšlo. Veľmi dobre, pozitívne pre vás víťazne. Môžete si vybrať svoju výhru z bankomatu 2023. Už máme rok 2023. To je PIN. Výhra je vaša. Keď ju rozdelíte, tak vás veľmi rád privítam v ďalšom kole. Keď ju nedelíte, tak si môžeme zamávať na úvod ďalšieho duelu, ale... Už rozmýšľam, budete... že skončím. Ja som to hlavne chcel vyskúšať. Takže budete ma vidieť už len v televízii, nie naživo. Robo, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Všetko dobré. Môžem s Robom... zakývať? Jasné, samozrejme, tam. Tam. Zakývajte a komu? Tak priateľke do Banskej Bystrice a máme do Kremnice. Tak, super. Sú spokojné. Robko, ešte zostaňte. Ja sa rozlúčim s našimi divákmi a zaželám príjemný podvečer. A samozrejme, pozývam vás sledovať ďalší duel v pravidelnom čase. Dovidenia.